Chcela by som vyzvať všetkých rodičov, športových rodičov, aby si dnes večer pozreli film Kráľ Richard na Markíze o 8:30. Je veľmi dôležité, aby ste podporovali vaše deti, aby ste im verili, aby ste ich aj karhali, ale v tom filme sa dozviete, ako sa správal kráľ Richard, Richard Williams, k jeho dcérám Serene a Venus. Do 14 rokov ich držal v tom, aby stále mali dobré detstvo. Veľa trénovali a na prvom mieste bola škola. Užite si tento film, mne dal veľmi veľa. Poučila som sa zo svojich chýb z minulosti a pevne verím, že tento film bude motivovať rodičov, aby sa dobre správali k svojim deťom a robili tie správne rozhodnutia.